Svetlo je jednou zo základných potrieb stavby a života v nej. V našich zemepisných šírkach je najviac svetla z južnej strany, zo severnej naopak najmenej. Rovnako je to aj s tepelným ziskom. Južné slnko alebo južné okno nám dá najviac energie, severné nám naopak viac berie ako dáva. Preto na severnej strane oželieme okná a sústredíme sa na tie južné. Mimo toho budeme mať krásny výhľad smerom do krajiny. Čím vyššie sme, čím väčšiu dolinu sa nájdete, tým krajší výhľad bude a spokojnejší život v dome. Na to, aby sme dostali svetlo aj do vzdialenejších častí domu, používame konštrukciu domu, ktorá, pokiaľ má, väčšina tých našich domov má konzolu smerom von, ktorá tieni letné slnko, aby letné slnko došlo pred okno. A naopak zimné slnko, ktoré má nízky sklon, došlo až dozadu do miestnosti. Preto na fasáde sa snažíme robiť vyššie stropy a v zadných častiach nižšie stropy. Takto si môžeme dovoliť ísť do hĺbky 6, 7, niekedy až 8 metrov s tým, že pokiaľ to je hlbší priestor a máme napríklad vpredu obývačku, vzadu kuchyňu, vieme dať svetlík do tejto kuchyne, napríklad nadpracovnú dosku, pekne vám to bude prevetrávať. Plus väčšina miestností je na tej južnej fasáde. V tej zadnej časti sú potom technické miestnosti, práčovňa, sklad, respektíve šatník, kúpeľňa, ktorú vieme pasívne odvetrať. Avšak okno už nepotrebuje. Okná. Dávame veľké, dá sa to aj prehnať, ale ten výhľad občas stojí za to, takže to aj preženieme a okno dlhé, tak ako je dlhý dom, konkrétne tento má 18 metrov na dĺžku a 17,5 metrové je okno, respektíve zasklenie. Slnko je pre nás dôležité, verím, že aj pre vás.